Dneska to bude video o manikúre, ako sa malujem ja na deň. Takže budeme na to potrebovať špirálu, očné tiene, make-up a nejaké lesky. Takže začneme make-upom. Takže najprv pôjde pod oči, keď máme zaspaté. Tak si to dáme, rozmažeme. Ja si príliš toho make-upu nedávam, lebo mne to netreba. Iba na zaspaté oči väčšinou a na iné nedokonalosti. Takže to bude tak a dáva sa to aj tu, aby to trošku dokonalilo. Môžeme aj na lícne kosti. Tak, to bude asi z toho všetko. Z toho make-upu. Tak. Teraz použijeme špirálu. Je to špirála Studio Lash od Miss Sporty. Takže začneme očami. Tak by to malo vyzerať. Teraz bude na rade lesk, dokedy nám vyschnú oči. Použijeme radšej druhý, lebo ten je viac obľúbený u mňa. Je to Soft and Care. Tak to vyzerá. Aj pekne na tom vyzerá, aj pekne vonia. Takže nejak takto. Takže teraz bude na rad očné tiene. Použijeme na to Master Smoky. Ku tomu ešte také malé zrkadlo, ale to nám netreba, lebo máme tu veľké. Takže ja používam toto v stredné, lebo to je moje obľúbené. Takže takto je, to je také iba na denné nosenie, aby to veľmi nebolo vidno, ale môže to byť vidno. Takže to bude asi všetko. Takže môžete dať like, po prípade odber a čau.